máme maj 2017. Je to veľmi dôležité, pretože všetci máme za sebou retrográdnu Venušu a momentálne je aj retrográdny Merkúr. No a každý z nás mal určitú osobnú skúsenosť s retrográdnou Venušou, či už to bolo prehodnotenie vzťahu, prehodnotenie našich peňazí, ako zarábame. Mohlo to byť zraniteľné, naša Venuša, čiže dcera mohla byť zraniteľná, láska mohla byť zraniteľná, alebo dokonca aj biznis, alebo naša vnútorná autorita, alebo niekto významný, vonkajšia autorita. Môžeme byť radi, že to máme za sebou, ale táto Venuša, samozrejme, naša láska a peniažky sa budú rozvíjať ďalej. Aj keď prvé 4 mesiace Venuša zažila určitú epizódu, tak v mesiaci maji bude pokračovať jej vývoj. Jednoducho bude tam napríklad Venuša kvadrát Pluto a Pluto je transformatívne, takže náš vzťah, naše peniažky sa ďalej budú rozvíjať po epizóde, s ktorou každý máme svoje skúsenosti 4-mesačné. Mesiac máj je ďaleko príjemnejší, ako boli tieto predchádzajúce, pretože ťažké planety, ako je Pluto, Jupiter, Saturn, Urán, sú v harmonických aspektoch, čo sa týka novu a čo sa týka splnu. Veľmi dôležité v mesiaci máj, a to pripomínam, že to je naozaj veľmi dôležité pre každého z nás, lebo lunárny úzol, naša karma, lunárny úzol spájaci alebo rozpájaci, čiže to je naše poslanie. To je to, prečo sa rozhodla naša duša prísť na zem a mať určitú skúsenosť, spirituálnu skúsenosť. To znamená, že tento karmický úzol sa presúva zo znamenia Panny do znamenia Leva. O čom je znamenie Lev? Znamenie Lev je v podstate predstaviteľ autority, je to Lev, král, je to vášeň, je to nadšenie, vládcom Leva je slnko a slnko svieti. Čiže každý z nás určite bude mať ďalšiu spirituálnu lekciu po dobu 18 mesiacov a teda budeme sa učiť niečo nové, to, čo sme doposiaľ ešte nemali, alebo sme to málo rozvinuli. Karma, spirituálna lekcia, spirituálne učenie pomocou lunárneho uzlu spájacieho a rozpájacieho nás vedie tou cestou, ktorou máme ísť. Takže niekde v niektorej oblasti niečo znova rozvinieme, ale niektorú oblasť opustíme. Ďalej máme 10.5. spln a nov máme 25.5. Čiže, milý Baran, u teba je táto spirituálna lekcia, ak idem teraz do detailu, v tvojej oblasti 5., pretože Lev je 5. znamenie a to znamená, že v tejto oblasti 5., ktorá predstavuje deti, milenec, romantiku, hry, je to oblasť veľmi pozitívna, tam, kde my chceme rozvíjať naše záujmy. Po dobu 18 mesiacov ty sa budeš vášnivo venovať jednak svojmu partnerovi, svojej láske, svojim deťom. Toto je oblasť, ktorá ti možno na začiatku prinesie veľa stresu, lebo dávno si to už nerozvinulo, možno je to 10 rokov dozadu, čo si sa venoval tvojmu kreatívnemu projektu, deťom, milencovi, hrám alebo špekuláciám, akademickej pôde, politike, takže tu nabude veľký boost energie a ani si to neuvedomíš, ako budeš hladný a budeš túžiť po tejto skúsenosti. Na druhej strane rozpájací úzol, to je tá oblasť, kde niečo musíme uvoľniť, upustiť, nesmieme mať nad tým kontrolu, respektíve nás to nebude už tak lákať, ako keby sme nemali záujem to rozvíjať. Oproti 5. oblasti je 11. oblasť a to sú naši priatelia, naše sny, naše dlhodobé ciele, naše záujmy, spoločné záujmy so spoločenskými veľkými grupami, veľké organizácie. Čiže v tejto oblasti, ak si v minulosti túto oblasť veľmi rozvinul a splnil si už to, čo si chcel a žiadal, tak budeš cítiť, že ďalej už nemám čo dosahovať, alebo nebudem toľko s priateľmi komunikovať a sústredím sa na moju privátnu súkromnú oblasť. 11. oblasť je taká, ktorá má význam pre spoločnosť a kde ty dávaš bezhranične spoločnosti a na druhej strane
Piata oblasť je tvoja osobná súkromná, čiže presunieš sa z oblasti spoločenskej do oblasti súkromnej. Spájací úzol je ten, kde budeme mať aj nejaké výsledky materiálne, ktoré nás uspokoja. A rozpájací úzol je zase spirituálny. Je to teda dračí chvost, nazýva sa to aj Ketu. A je to oblasť, kde sme už všetko prežili, kde je to už pre nás ako keby opustené a ani nemáme záujem, pretože sme tam dosiahli určité úspechy a už sme to vyexpertizovali do posledného detailu. Takže toto budeš mať zábavku na 18 mesiacov. Myslenie Merkur bude v Baranovi a od 3. mája pôjde napriamo, už nebude retrográdny. Takže budeš premýšľať hlavne sám o sebe, budeš mať v tvojom znamení aj Venušu. A tak Venuša spolu s Merkurom pri splne budú prítomné, takže veľa myšlienok ti bude prúdiť v hlave o tebe, ako ďalej, ako sa postavíš voči spoločnosti a prípadne, čo chceš dosiahnuť. 10.5. spln, ktorý máme, je u teba na osi 2.8, to je osa finančná. Čo sa týka intimity, partnerských zdrojov, podpory od spoločnosti, 8. dom je aj veľmi hlboký a spirituálny. Sú to náhle zmeny, životné zmeny, okultizmus. 8. dom je aj dosť negatívny, pretože sú tam veci skryté, tie, čo nikto nevidí. Takže tvoja pozornosť sa sústredí práve na túto osu, ale Pluto a Neptún majú veľmi priaznivé aspekty a Pluto-Neptún to je spirituálna transformácia, takže okolo 10. mája budeš hlboko zainteresovaný do tejto oblasti, možno budeš študovať ezoteriku, možno budeš skúmať niečo tajné, možno budeš skúmať dačo okultné, alebo budeš premýšľať o financiách, ako zohnať financie z cudzích zdrojov, alebo či môžeš rozvíjať určitý projekt aj za pomoci tvojich vlastných zdrojov. 15.5. potom tvoje myslenie sa zameria teda hlavne na peniaze, lebo tam vstupuje aj Merkur, čiže nie len spln bude v tvojej tejto finančnej oblasti, ale aj Merkur tam vstupuje, čiže je tu dosť veľké zameranie na finančnú oblasť a na vlastnú intimitu a na hlbokú spiritualitu a psychológiu. 19.5., ako som spomínala, máme presný aspekt Saturn Trigon Urán. Tento aspekt bol činný alebo pôsobil aj v decembri a u teba tento aspekt pôsobí na osi 1.9, to si ty, a 9 je vzdelanie, vyššie vzdelanie, znalosť zákonov, cudzie krajiny, legálny systém, cudzí ľudia, spiritualita. Čiže za obdobie od roku 2009, kedy tam bol Urán a prešiel celým tvojim znamením, určite si sa zmenil a možno ti hlavou prebehne myšlienka, ako som to ďaleko dosiahol, čo všetko som dosiahol, ako som zmenil môj životný postoj, ako som sa zmenil v dôsledku ľudí, v dôsledku štúdia, v dôsledku poznania nových cudzích ľudí, v dôsledku poznania spirituálnych zákonov. Keďže je to stabilizačný aspekt, tak ti stabilizuje tvoje postavenie v tvojom živote, a to také, za ktorou je už určitá životná skúsenosť a určitá životná filozofia. Slniečko sa potom 25. potom poberie do blížencov a to je tvoja tretia oblasť. Tretia oblasť je veľmi flexibilná, veľmi komunikatívna, sú to blízki ľudia, blízke okolie a možno budeš veľa komunikovať, veľa kontaktov zháňať, vybavovať, telefonovať, mailovať. A je to veľmi taká dynamická, vzrušivá oblasť, pretože aj tvoj vládca Mars je v tejto oblasti tretej, takže je tu veľmi veľa aktivity, možno aj spirituálnej, pretože mesiac maj ako keby bol tak viacej spirituálne orientovaný, pretože aj tvoj vládca
11.5. to je tesne po splne, tam bude kvadrát Neptún a trigón Jupiter a to je akcieschopnosť, pri ktorej sa expanduje tvoje učenie, tvoje znalosť a tvoja spiritualita. Čiže Mars, Neptún, Jupiter, to je zober akciu v oblasti spirituálnej, ale aj v oblasti vzdelania, oblasti životnej filozofie. No a ešte som nespomínala Venušu, ktorá teda bola 4 mesiace, dosť veľmi atakovaná, Saturn kvadrát Chiron. No a Venuša je na konci mesiaca od 20. až do 29. myslím, že až do konca mesiaca v kvadráte s Plutom. Pluto je u teba v 10. oblasti, to je kariéra, tvoje povolanie a status. Určite si sa zmenil, milý barán, za posledných minimálne 5-6 rokov. Zmenila sa tvoja kariéra, za ktorou, pripomínam, je určitý nový životný postoj v dôsledku znalosti, v dôsledku štúdia. Takže ak je Pluto je transformačné, neustále meniace sa, je to postupný rozvoj, postupná transformácia. Takže ak budeš chcieť, keďže všetko sa točí okolo financií a Venuša je takisto vládkyňa financií druhej oblasti, takže môže byť, že Pluto kvadrát Venuša je aspekt tzv. Kontrolujúci a môže tam byť množstvo tlaku, alebo môže to byť aj stres v dôsledku kariéry. Možno sa budeš naháňať, alebo možno budeš chcieť zabezpečiť pre seba nejaké väčšie peniažky a možno nejaká autorita alebo tlak z kariéry ti to neumožní, alebo možno budeš musieť prekonať nejakú prekážku. Takže, milý barán, Venuša ide napriamo, Merkur ide napriamo, trigóny od ťažkých planét, nové spirituálne učenie, to všetko je obsahom mesiaca máj. Takže ak chceš skúsiť niečo nové, tak neváhaj po 25. máji sa do niečoho veľkého pustiť, pretože ak sa pustíš v tomto čase, tak to bude mať dlhodobý stabilizačný efekt. Majte sa pekne, varani.